Vážení športoví priatelia, príjemné dobré ráno z dejiska Stupava Winter Trophy 2023. A tak ako tradične, konečne biele. Tento rok sa veľmi tešíme, v podstate tá zima bola veľmi zlá, ten január bol taký, aj sa nám malo ľudí prihlásilo, takže ten sneh nebol a zrazu dnes ráno do rána napadal sneh, tu napadlo 8 cm snehu, na najvyššom bode trati napadalo 15 cm, takže počasie vyšlo. Účasť je nižšia vzhľadom na to, že 2 roky sme neorganizovali, tak po 3 rokoch v tom covide sa dávame dokopy a asi aj iné preteky sa dávajú dokopy, takže sme to naštartovali znovu a prišlo 101 bikerov na štart a 52 bežcov. Prvý pretekár, to sme nečakali vlastne, lebo sme urobili kategóriu e-bike a vlastne e-biker došiel prvý. Takže ja som nečakal, ja som myslel, že vyhrá normálny biker. Takže Martin, čo hovoríš na to, jak sa išlo? No, išlo to parádne, v tomto snehu e-bike je veľká výhoda, inak to je manželky e-bike, ja som len tak akože skúšal. A v tom snehu, keď ten sneh dáva odpor, e-bike krásne pomôže a ja som môžem sústrediť na tú rovnováhu, aby som to vôbec prešiel, takže je to veľká pomôcka. Ja som veľa rokov závodil na normálnu bicykli, to je proste väčšia zábava, človek je rýchlejšie. Takže odporúčaš ľuďom, aby si ten e-bike zadovážili? Je to blbosť, lebo nie je to blbosť?
není to blbosť, kto tvrdí, že je, tak to nevyskúšal podľa mňa, lebo človek ide rýchlejšie, kto má rád trochu rýchlosť, tak ho to musí baviť. Privítať prvého bežca a so štartovým číslom 413 nám preťal cieľovú pásku. Mne sa to veľmi páčilo, takéto podmienky mi úplne vyhovujú. Aj keď možno, že nemám taký výkon ako tí chalani vpredu, ale viem to na tom snehu celkom jazdiť. Nemám rád takéto krátke trasy, ale proste keď je takýto sneh, sa mi to celkom proste ide. Ja som skôr vytrvalec, takže ja som si celkom vytrpel dneska, aby som im stačil do kopca, ale zase dole kopca som im ušiel proste. Čo sa týka tratí, tak máme štandardné trate 25 km na horskom bicykli, 25 km beh, čo je taký ťažší, na to sú takí špecialisti, by som povedal, a taký klasický beh máme aj 10 km. Tým, že nasnežilo, v podstate tá trať je aj mierne náročná, ale ten zimný maratón bol vždy o tom, že táto skupina ľudí, ktorí chodia na zimný maratón, očakávali sneh a radi jazdia po snehu, takže si dneska určite prídu na svoje. Tak v zime je to zaujímavejšie s tým snehom, no akorát zasnežilo, takže som bol rád, že namiesto blata bol sneh. Keby som bol viac, možno aj dlhšiu trať by som bežal, ale čiže sneh je dobrý, teraz za čas. Čo sa týka bezpečnosti, podľa mňa je takýto terén bezpečnejší, ako keby malo byť nejaký ľad, nejaká poladovica, aj to sme zažili. Ten sneh je predsa nejaký ten tlmič v prípade. A na druhej strane máme záchranárov, ktorí idú autom za posledným cyklistom a zabezpečujú prípadné ošetrenie.